Je to zase prenajom mestského majetku spriateľenej skupine vašich ľudí za 1 euro. Vám to už nie je trápne? Opäť tu máme jeden učebnicový príklad, ako idete prihrať mestský majetok spriazneným osobám. Zadarmo, na 10 rokov. Presne po vzore starej tržnice, ktorú už roky okupujú vaši ľudia. A teraz tesne pred voľbami narýchlo zbúchaný prichádza na rad aj prenajom budovy Mičurina. 23.4., čo je menej ako 2 mesiace dozadu, podala pani rektorka Vysokej školy výtvarných umení žiadosť o dlhodobý prenajom budovy Mičurin v 6 vetách. Bez projektu, bez vízie, bez konceptu, v kvalite, v akej by to napísal škôlkár. A vy, pán primátor, nám tento paškvil predložíte sem na zastupiteľstvo? Pôvodne tento priestor slúžil výlučne na výučbu detí a mládeže, tak tom treba pokračovať. Vy ale dnes neviete zagarantovať, že ani 20% bude slúžiť deťom. A na konci dňa si tam budete robiť svoje akcie, hlavne pre zahraničné a nie naše deti, ktoré tam nemajú kam na hradnom chodci chodiť, a z vašeho úst ste si spravili len obyčajného bieleho koňa. A deťmi sa to bude zaoberať len veľmi okrajovo. Bude to opäť len o ideológii a budú tam akurát tak festivaly a eventy na vašu podporu a vy si z toho idete spraviť svoju propagandistickú budovu. Fakt, hanbite sa.